Ak si myslíte, že vrcholový šport je vhodný len do určitej vekovej hranice, rodáčka z Novák toto tvrdenie spodahlivo vyvracia. Má vyše 40 rokov a v posilňovni trávi väčšinu svojho času. Športu sa venuje od malička. Fitness robím 12 rokov, až od mojej 30-ky ja som bývala kajakárka, ale v posilovni som od 9 rokov, takže ja som tu vlastne doma a v 30-tych som sa pustila do tohto športu. Eva Matouškova je medzi fitnesskami známym pojmom nie len u nás, ale aj v Amerike. Ja sa každoročne zúčastňujem už niekoľko rokov v Amerike súťaži. Je to Miss Universe USA, Miss California, Miss Nevada, aj tých súťaží je oveľa viacej. A vždy si skúsim nejakú inú, takže vždy si zaplatím registráciu na celý rok a mám tam manažerku, ktorá mi vlastne potom tie súťaže vybavuje, rieši mi a dohodneme sa, na ktorú súťaž teda pôjdeme, na ktorú nie, ktorej sa zúčastním. Teraz som bola na Miss Fitness California, kde som prišla s jedným zlatom, jedno striebro, takže v kategórii Master na 40 rokov som vyhrala a v kategórii, kde sme boli teda všetky, aj mladé, aj staršie, tam som obsadila druhé miesto. Potom koncom septembra to bola Miss Fitness Nevada, kde som išla opäť si zasúťažiť a opäť som si doniesla zlato. Keď sa Eva vrátila z poslednej súťaže, čakalo ju v posilňovni prekvapenie. Miestnosť s novým vybavením, ktorá je určená len pre jednotlivcov. Ja som sa s ním stretla v Amerike a vtedy už som ten nápad nejaké 4 roky mala v hlave. A teraz sme vlastne to nejako dali dokopy a toto ma čakalo vlastne celé prekvapenie. Keď som sa vrátila, tak pán majiteľ toto takto krásne nachystal. Nápad vytvoriť priestor pre tých, ktorí chcú byť pri posilňovaní len sami s trénerom, prišiel síce z Ameriky. No samotná iniciatíva ľudí, ktorí neradi cvičia pred divákmi, nakopli Evu a majiteľa posilňovne k činom. No, ľudia nás prosili o to, že či by sme nemohli vymyslieť niečo pre tých, ktorí sa hanbia ísť do fitka. Nikdy vo fitku neboli a teda naozaj, kým sa do toho nedostanú, či technika a ostatné to trošku, aby sa orientovali, tak či by sme nemali nejaký nápad niečo s týmto urobiť. Tak my sme s pánom Petrom Zemanovičom vymysleli, že teda urobíme jednu miestnosť čisto pre tých jednotlivcov, kde ich teda zasvetíme do tohto športu, naučíme ich techniku, tréningy nejaké prebehnú a postupne by sme ich ťahali teda potom už medzi ľudí. Ak budú chcieť, ak nie, samozrejme môžu tu ostať a môžeme sa im venovať individuálne len v tejto jednej miestnosti. Posilňovňu pre jednotlivcov otvárajú 1. decembra na Zapotôčkoch v Prievidzi. Zatiaľ sa na tento štýl cvičenia prihlásili 4 záujemkyne.